Ah. Ah. Hej kámo, spomal na chvíľu, viem, že sa stále ponáhľaš. Vidím ťa lietať od rána, nikdy si neoddychneš. Ruky máš čierne od roboty, v hlave ďalší projekt nosíš. Hovoríš všetko pre rodinu, no úsmev už dávno neprosíš. Prídeš domov a už si v dielni alebo maily odpisuješ. Len toto dorobím, miláčik, a pritom sa im vzdialuješ. Je ľahšie opraviť plot, čo spadol, než dušu, ktorá padá. Práca je skvelý úkryt, keď sa doma porada nežiada. Hovoríš, tá brána nepočká, trávnik treba kosiť. Je toľko dôležitých vecí, čo musíš hneď spraviť a nosiť. A všimol si, že tvoja žena sa už zabudla prosiť, že len ticho čaká, kým sa z tej tvojej práce vynoríš. Nechaj tú bránu, chlape, tá ti nikam neutečie, ale jej smiech ti práve teraz pomedzi prsty teče. Ver mi, sú veci, čo horia viac než termín tvojej práci. Sú to tie chvíle, keď sa ti doma tvoji ľudia strácajú. Polož to na rade a len tak buď, aj keď nevieš ako. Lebo domov nie je stavba, ale bezpečný prístav pred mrakom. Ona nechce nový altánok, ani garáž ako z Newsu. Chce len tvoje ruky, ktoré ju na chvíľu vezmú z toho desu. Chce chlapa, čo sa nebojí vletieť do detského kríku, čo postaví väžu z kociek a nielen ďalšiu priečku v rebríku. Pretože tie detské roky sú ako piesok v dlani, chlape. Kým ty staviaš pre nich budúcnosť, a prítomnosť sa stratí v mape. A raz sa obzrieš za seba na všetko, čo si vybudoval, a zistíš, že si pri tom stavaní ten najväčší poklad premrhal. Nechaj tú bránu, chlape, tá ti nikam neuteče, ale jej smiech ti práve teraz pomedzi prsty teče. Ver mi, sú veci, čo horia viac než termín tvojej práci. Sú to tie chvíle, keď sa ti doma tvoji ľudia strácajú. Polož to na rade a len tak buď, aj keď nevieš ako. Lebo domov nie je stavba, ale bezpečný prístav pred mrakom. Ja som mal ten najkrajší trávnik na celej ulici, dokonale zastrihnutý, a ženu, čo plakala po nociach do vankúša mlčiac. Staval som múry, chlape, a myslel som si, že staviam domov, až kým mi nepovedala, že sa v tej dokonalej pevnosti cíti ako cudzinec sám. Tak odhoď to nárade ešte dnes, choď dnu a pozbieraj to rozsypané Lego z koberca. Sadni si k nej a nepýtaj sa, čo treba spraviť. Spýtaj sa jej, ako sa dnes cíti. To je tá najťažšia robota, kámo, a tá jediná, na ktorej záleží.